Ináč sedením sa nám skracuje táto šlacha na priehlavku a táto. To znamená, že teraz vlastne budeme vyťahovať tieto šlachy. Takže prednožená noha do pravého uhla, druhá takisto. Predsunieme panvu dopredu, už vlastne cítime taký ťah na stehne. Odtiaľ ideme hore, ako keby sme sa chceli za niečím natiahnuť. A teraz pôjdeme do strany mierne a trošku do záklonu. Ostaneme aspoň 10 sekúnd. 5, 6, 7, 8, 9, 10, výborne, to isté vymeníme na druhú stranu, skontrolujeme si polohu, panvu dopredu, vyťahneme sa na stranu a jemne do záklonu a 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Výborne. A pokiaľ aj vy chcete takéto cviky každý deň, tak na tejto stránke ma môžete začať sledovať, prípadne, ak sa vám video páčilo, tak aj zdieľať s tými, ktorých máte radi a na ktorých vám záleží. Ostaňme zdraví.